Každý z nás už niekedy niečo kreslil a každý z nás na to používal zmysel menom zrak. Ja si dneska otestujem kreslenie podľa hmatu, zraku, čuchu a chuti. Čo bude najlepšia inšpirácia a z čoho vznikne najlepšia kresba, to sú otázky, na ktoré sa vyplatí počkať až do konca. Čaute ľudia, moje meno je Unik a vítajte na kanáli Unik123. Ako prvé som začal podľa čuchu. Najprv si spopod týchto tu troch misiek vylosujem predmet, potom ho poslepu ovoniam a nakreslím, čo si pod tou vôňou predstavujem. Ideme na to? Takže, máme tu teda 3 misky s našimi vecami. Dám si teda na seba šatku. V tejto tu miske je teda toto, v tejto tu miske je toto a v tejto tu miske je toto. Ja to teda trošku radšej posuniem. Idem teda rovno na prvý typ a ideme skúsiť toto. Takže mám to tu tak kde pred sebou. To vonia trošku ako keď prídete k starým rodičom, ako detko s babkou. Že by som nakreslil nejakú babičku. Takže som si vybral teda tento, ten si položím inde. A tieto tu dva, tam sa môžeme pozrieť čo bolo. To je hruška. Syr. Počka, takže mi chcete povedať, že to čo som tu teraz ovoniaval je s veľkou pravdepodobnosťou nejaké jedlo. Takže máme tu teda papier a ceruzku a ideme si nakresliť nejakú osobu a potom ju pretvoríme, aby vypadalo ako nejaká babička. Ako prvé by som teraz začal nejakou tou hlavou. Nakreslíme si nejaký ten ovál. Teraz si tu dole nakreslíme takú šipku, by sa dalo povedať. Medzi šipkou a gulou si vytvoríme nejaké klasické spoje. Zatiaľ to trošku vypadá ako hlava. A teraz skúsime vytvoriť vlasy. Predstavujem si také tie klasické kučeravo šedé. Mám už nejaký tvar, teraz si ho obtiahnem. Zatiaľ mi to skôr pripomína nejakého klauna ako skôr babku. Urobíme vlasom tak trošku textúru. Zatiaľ to vypadá celkom divne, by som chcel povedať. A teraz si vytvoríme tvar. A proste dáme takúto usmievajúcu sa tvar, ktorá bude mať proste len obočie a len také čiarky ako oči. Spôsob som celkom spokojný, by som povedal. A teraz už sa vrhneme na telo. Telo by som urobil také biele tričko. Ja vlastne kreslím černo-biele, tak to asi úplne nie. Ale zvolil by som teda nejaké tričko, na ktorom by bol nejaký ten kabát. V ruke by teoreticky mohla mať paličku. Ruky by som rovnako ako krk urobil úplne teňučké. Teraz prichádza zlomový bod, lebo neviem kresliť oblečenie. A v druhej ruke by teoreticky mohla držať dáždník. Kabát urobíme taký dlhý s gombíkami. Akože predtým, než som robil to telo, tak som s tým bol spokojný o trošku viac. A vytvorím nohy. Potom sa teda vrátime k tomu dáždníku. OK, tak to vypadá absolútne hrozne. Asi nejak takto. Dáždník je väčšinou rozdelený na 8 častí, takže si vytvoríme 8 takých čiar. Dobre, už to iba obtiahnem a môžem to ukončiť, lebo toto myslím, že vypadá hrozne. OK, potom čo som to teraz obtiahol, sa to trošku vylepšilo. Možno ešte by som na zem urobil... No, radšej to nechám na pokoji pre istotu. Tuto máte našu babičku, podľa mňa je to aj v pohode. Zaslúžilo by si to teda trošku ešte vygumovať po okrajoch. A ideme, teda minimálne ja idem zistiť, či sa tieto dva obrázky na seba podobajú. Aj keď neviem, ako by sa to na seba mohlo podobať. 3, 2, 1. A ukáž? Hej, vonia to ako taký ten babkovský dáždník. Akože úprimne som nečakal, že tam proste bude 10 €. A za mňa je to teda v pohode a ideme na ďalší obrázok. Teraz idem kresliť podľa chuti. Rovnaký princíp ako u vône. Len s tým, že namiesto jednej veci pod jednou miskou som od kamaráta dostal divné kombinácie jedál. Takže ideme ochutnávať. OK, môj produkčný tým mi tu nachystal ďalšie 3 misky. Znova si berem šatku a idem teda hádať. A teda v tejto tu miske je toto. V tejto tu miske je toto. A v tejto tu miske je toto. Minulo som bral od kraja, takže teraz by som možno išiel zobrať strednú. Aj keď... Tak viete čo, idem znova na kraj. A idem to teraz skúsiť ochutnať. Budem sa snažiť toho čo najmenej dotýkať. Na zdravie. To je niečo kyslé. Cikolky. Ešte to cítim. Je to také zvláštne, predpokladám, že jedna z tých vecí bol asi citrón. A to druhé trošku viac chrímalo, nebolo to taká bageta alebo niečo také. Ako prvé, čo ma napadlo, keď som to ochutnal, tak bola palacinka, ale potom som zacítil to kyslé. Takže teoreticky by sme mohli urobiť vlastne palacinky s citrónom. Ale hej, to môže byť celkom vtipné. Mám tu teda ďalší papier a palacinky by som začal kresliť s tým, že by som urobil taký zase ovál. Ale rád by som pripomenul, že ľudí viem kresliť oveľa lepšie ako predmety, takže toto bude oveľa horšie podľa mňa. Asi si najskôr nakreslíme ten tanier, to bude rovnako ako všetky tie palacinky.
A teraz to tam nejak potrebujem zasadiť, aby to všetko sedelo do seba. Zase. Teraz tam potrebujem nejak zasadiť tie palacinky a preto by som urobil viac týchto ovalov na sebe. Takže ja urobím celú kopu palaciniek, na ktorej bude proste citrón. Tak začneme tuto od spoda. Palacinka číslo 1 hotová, teraz palacinka číslo 2. Akože zatiaľ to nevypadá vôbec zle. Vypadá to ako realistická palacinka. OK, tak úplne nie, keď sa na to teraz pozerám, ale bude to určite tak vypadať. Ale bojím sa toho, ako toto vytieňujem, lebo toto neviem, no. Začneme tým, že vytieňujeme asi skôr ten tanier, to bude najjednoduchšie. OK, a zase tak dobre to nevypadá, ako som si myslel, nevadí. Ja som vravel, že neviem kresliť predmety. Skúsim tam nejak nakresliť teraz ešte ten citrón, ale myslím, že to už nevyjde, to už asi neopravím. Tak toto absolútne nevypadá ako hocičo, nie ako citrón, však to je pneumatika. Vy nevidíte, že máte v kuchyni pneumatiky? To je rajčina, to není citrón. To je hrozné. No nič, vypadá to asi nejako takto. Dobre, tak ja sa idem pozrieť, čo bolo v týchto. Takže tuto, to je proste normálna uhorka, však možno je na tom niečo sypky, čo sa rozpustilo, možno tam bol taký cukor. A toto, banán. A rovnako na ňom nie je nič, vidím tam také kryštáliky, možno to bol tiež cukor. To je múka? A teraz sa ho idem spýtať, čo to bolo pod tým. More! Takže, čo som zistil? To, čo je tuto, čo som si myslel, tak to som sa trafil, je to teda uhorka s cukrom. Toto není banán s múkou, to je banán so solou, prosím vás pekne. Orechy, normálne vlašské orechy, s kyselinou citrónovou. Teraz ideme na tretie kreslenie podľa sluchu. Vylosujem si jeden zo zvukov a podľa toho sa budem pokúšať kresliť obraz. Takže máme tu teda ďalšie 3 misky od našej produkcie. Pod našimi miskami sú iba čísla, ktoré znamenajú určitý zvuk. Ten si prehrám tuto cez počítač a idem teda hádať. V tejto tu miske je teda toto číslo, v tejto tu miske je toto číslo a v tejto tu miske je toto číslo. Predpokladám, že väčšina z vás si myslí, že by som išiel tentokrát do stredu, lebo tam som ešte nebol. Ale ja by som sa vrátil tam, kde sme boli na začiatku a proste by som zase zobral túto tu z boku. A tu je teda toto číslo. Je to teda dvojka a dvojku keď pustíme, tak ideme kresliť podľa tohto. Ja v tom počujem more, neviem ako vy. Ďakujem hocikomu, kto to poslal, ale prosím vás, na budúce už nie. Väčšinou, keď kreslím nejakú plášť, tak to kreslím podľa nejakej predlohy, ale tentokrát to musím kresliť z hlavy podľa zvuku, takže to bude oveľa ťažšie. Možno by som tentokrát išiel kresliť na šírku a začneme tým, že si navrhneme teda naše jazero, ako bude vypadať, aký bude mať tvar. Takže toto je náš návrh krajiny, neviem, či to je vôbec vidieť. A ideme si navrhnúť, čo kde bude. Možno to z toho vytvoríme taký väčší ostrov. Toto normálne takto zaplníme, ako keby tu boli kamienky. Ale kamienky už tuto by mohli končiť, keď nad tým rozmýšľam. Takže toto teda vymažeme. Moc času ani neubehlo, ušlo niečo okolo 2-3 minút a už tu máme základnú kresbu. Tuto bude klasická generácia terénu, iba tu bude veľa trávy, to znamená, že môžem rýchlo robiť oné. Dobre, máme základnú klasickú krátku trávu a teraz si k nej ešte pridáme také dlhšie steblá trávy. Ja by som len rád povedal, že toto som nakreslil z tohto zvuku. Čo je proste toto? A toto je náš finálny výsledok, ešte to trošku teda ostrihneme, nech to není vidieť všetky tie okraje. Nádherný obrázok, môžeme ho teraz skúsiť rovno zaramovať. Tento by myslím, že nebola škoda, keby som ho nechal zaramovaný. A teda podľa čoho som kreslil? 10 hours of washing machine sound, white noise, black noise. A ako štvrtý zmysel je hmat. Budem mať 3 textúry nejakých vecí a podľa toho, čo si pod tým predstavím, to budem musieť nakresliť. Ale ako si mám niečo predstaviť pod textúrou? Máme tu teda posledné 3 misky s textúrou a ďalší postup už poznáte. OK, takže v tejto tu prvej miske je teda toto, v tejto tu druhej miske je toto a v tejto tu tretej miske je toto. Ideme zase na tento kraj. Naposledy mi priniesol celkom šťastie. Tu je niečo? To je piesok? Niečo sypké. Akože nedokážem si pod tým absolútne nič vizualizovať. Že by sme urobili pieskový hrad, to mi asi nepôjde, že? OK, vidím v tom pieskový hrad, ideme urobiť pieskový hrad. Možno, že by sme znova začali oválom. Vytvoríme si asi klasický trojposchodový.
Máme tu teda prvé 3 štvorce s tým, že na jednom už máme nakreslený celý hrad. No celý hrad, celý jeden kyblík. Klasická geometria, nič ťažké, toto nemôžeš dokaziť. Prvé 4 štvorce už máme. Geometrický návrh nášho hradu máme hotový. Teraz si vymažeme všetky pomocné linky. Od niekiaľ som ináč počul, že veľa z vás nemá odber, takže kľudne ho dajte, budem za to rád. Jaký marketing. Dobre, teraz vytvoríme tiene. A hotovo, celkovo musím povedať, že náš hrad vypadá zatiaľ najhoršie zo všetkých kresieb. Teraz teda, čo som to chytal. Takže začneme od konca, v tejto miske bol... To je pečivo? OK, nebudem súdiť. Aha, tuto je oný, tuto je papier, ten je pohode, to by bolo pohode, keby som to kreslil. A tuto je teda, to je cukor alebo sol, ukáž. Je to sol. Tá sol sa na tento hrad určite nepodobá. No nič, máme všetky 4 kresby hotové. Teraz ideme povolať oficiálnu porotu v podobe Demetra a zistíme, aký zmysel je na kreslenie najlepší. Takže, Demeter, mám tu pre teba tieto tu 4 kresby. Túto tu babku, tento tu hrad z piesku, ktorý nevypadá ako hrad z piesku. Tieto tu palacinky s citrónom, ktoré nevypadajú ako palacinky s citrónom. A potom tu tento tu obraz. Vyber jedno najlepšie. Ja si myslím, že to babka. Babka je good? Áno, babka, lebo je veľmi pekná. No ja si myslím, že tá babka. Akože aj ten obrázok normálny, tá príroda, či čo to ja neviem, čo to je. To no, je to pekné, je to pekne vytieňované. Akože na mňa to nemá, to je jasné. Pozraj, kúzlo, ľudia, fanúšikovia, kúkajte. A tu dole, neviem kde, tuto dole, neviem, proste tam tak, kde dole, potom stlačíte tlačítko odber. Ďakujem za sledovanie tohto videa, bolo urobené narýchlo za 2 dní. Pokiaľ máte nápad na iné video v mojom podaní, komentáre sú otvorené. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, pokiaľ ešte nemáte taký odber, zvonček vás upozorní, keď vydám video, ktoré vychádza každú nedeľu o 14:00. Napíšte pekný komentár, s vami bol Unix z kanála Unix123. A zase za týždeň. Pokiaľ vás zaujíma, čo som ja mohol vytvárať v 6 rokoch, kliknite sem. Naopak, pokiaľ vás zaujíma niečo, čo som vytvoril nedávno, ako napríklad Nerf rukavica, kliknite sem. Tuto mi môžete dať odber a tuto máte zoznam všetkých mojich vlogov. Napite sa vody, je to veľmi dôležité. Na zdravie.